Ahoj krafáci, vítám vás nerdy u nového let's playa z hry Minecraft. Takže začneme hrať single player, vytvoriť nový svet. Dáme si názov, dáme YouTube, séria 01, LS, LP. Počkej, to je 0, to je 0. Smelíka by som dala, ale to sa mi tam survival hráme. Cheaty nechceme, bonus časti tiež nechceme, world type diffu, nice. Generácie struktury, áno, chceme dungeony a teda. Seed nedávam, svet chcem originálny, takže Creed New World. Teraz budú Nigalagy. No, takže chcem vám povedať, že hrám na Tiny, takže prosím, dúfam, že vám to nebude vadiť. Mi zapne. A dúfam, že sa nerodí... Áno, čo je pekné. Nenávidím to. Dobre. Mi to tu nečíta. Zase lagy. Ideme tu. Ak by vám vadilo, že používam minimapku, tak sorry, ale... Ja by som sa stratila každý druhý diel a myslím, že to by sa vám nepáčilo. Momento. Môžeme ísť. Vidíte, hrám na Tiny. Ešte sa pozriem na options. Nech sa mi to trošku načíta. Budeme bývať v bažinách asi. Pretože tam to najmenej laguje a sú tam slajmíci. A tento malý ostrovček sa mi páči. Takže tu si naťažíme drevo. Potom si zoberieme tieto húbičky. Môžeme ťažiť. Počkať. Dobre, easy. Zatiaľ budeme hrať na easy, pretože... Keby som hrala na hard alebo na normal, neprežijem 3 sekundy. Ja neviem hrať bez peacefulu. Bez peacefulu. Neviem hrať na veľmi ťažké obťažnosti. Viem hrať, ale neviem mi good. Pozrieme sa, koľko máme FPS. 20. Tak to je málo. Bim, čate. No, tu máme nejaký stolníček, ale toto stadiel si ho nevezmem asi. Tam je čo? Moment, čo to je? Videli ste to? Tu, v rohu, aha. Teraz to vidíte na minimapke, čo to je? Sakra. Dáme si normál, short. Lol, čo to je? Tak tam idem. Môže to byť niečo husté. Toto tiež vyzerá husto. Asi budeme hrať na short, asi áno. Škeď. Vyrobím si drevo. Bum, asi toľko a rýchlo, plav. Spravím si tu schodíky a tu budem bývať, mne sa to tu páči. Ešte tu a tu, áno, môžeme ísť. Som len nevedela, že niečo také sa generuje. Husté. Mám tu hneď crafting a toto. Tak to sa hodí toto. Úplne zabili týmto. Pozrieme sa, čo okolo nás. Asi sa zabili na tom malom ostrovčeku zelenom. Neviem ešte. Teraz si spravím prvý krumpík. Ale keď pôjdeme chodiť ťažiť, to by sme potrebovali nejakú cestičku. Také zaskočím to a ideme tam to bývať. Tu prídem neskôr. Keď budem mať nejakú hlinu a vytvorím si cestu. Pozriem sa na stopky. Musíme niečo začať robiť. Veď už tu hrám, tu nič nerobím. Plávem. Dobre, takže tu si vykopem dieru. Tyš. Neviem, či vás to bude baviť, ale
Môžete mi písať do komentov, čo by som mala robiť, stavať a tak ďalej, ale teraz zo začiatku tieto diely budú asi iba o ťažení a zabíjaní potvor. A možno, že vám to bude vadiť, ale niekedy niečo kecnem aj po česky. Lebo ja som sa inšpirovala jedným známym slovenským let's playerom, aj vlogistom, Gukumenom, ale to vám nebudem o tom hovoriť. Takže niekedy niečo kecnem aj po česky, aj hociaké jazyky. Hoci viem, že Gogo je slovenský let's player, ale keďže ja pozerám na tieto, ako sa to volá, na hociaké let's play, tak viete, milí sa mi to. Dobre, takže ešte pár kamenia. 28. Dáme 30. Mám 10 fps, takže to bude mega giga zlé. Takže neviem, či to pôjde. Ešte 2, dobre, a ideme. Dobre. Teraz počkať, začnem si robiť cestičku. Vidíte, preto som si naťažila toľko veľa koblu. A poď sem, daj sa tam, áno. Keď tak do popisku videa dám jednu IPčku na Good server, radím vám, choďte tam. Je to veľmi dobrý server, je tam výborný admin team a radím vám, je to veľmi nice. Dobre, ďalám krumpík. Poď sem. Mám málo kablu, musím ísť späť. Ale ani mi to nevadí, že musíme ísť znovu ťažiť, lebo oplatilo sa spraviť tú cestičku. A z toho budeme potrebovať aj tak vždycky veľa. Ale to hneď tu postavím. Mám v pláne postaviť mob trapku, electronic farmy. Všetko mám v pláne postaviť. Ak by ste našli nejaký nega projekt, tak mi určite napíšte, že nech ho postavím. Možno to spraviť, neviem, ešte. Nie, voda. Sakra, idem von. Už to kazím. Úplne. Wow. Ok, ešte sa pozriem na čas. Ok, ešte máme troška času. Dobre je, že už máme domček postavený. Prečo dávam 2? Mi stačí 1. Spravím si krumpík. A možno, že si dám challenge, že spravím všetky tieto aj tu achievementy alebo úspechy po slovensky. Ešte si vytvorím veľa nástrojov, lopatku, sekírku, mečík. Dobre. Hlavné veci v Minecrafte, čo by ste mali robiť, hneď čo začnete ísť naťažiť drevo, zohnať uhlie, ale my nemáme ovečky, to bude problém. To bude veľký problém. Takže si tu dám waypoint. Domešek. Skúsim nájsť nejakú ružovú šku. Dáme si čiernu, ako poradný negri. Nice. A ja idem. Sakra, som taká kiľavá. Nemotorná po slovensky, po česky. Nemotorná. Hodilo by sa aj uhlíčko. Poviem, že toto nebude veľmi dobré, lebo takéto ostrovčeky vždycky plávať niekde, tak to, či sa na to nevypíp. Dáme si jablčko. Idem sa pozrieť do tej džungly, či tam nie sú nejaké ovečky. Pretože už hneď nám dochádza čas, máme asi také 2 minúty. Takže neviem. Idem tu ešte pozbierať tieto saplingy. 7. No to skočím na tieto lilipedy. Takto. Teraz už tam budem plávať iba 2 hodiny.
No dúfam, že tam budú nejaké ovečky. Lebo ak nie, to bude problém. Takže doplávem to, už som tu hneď. Tu rozbijem to. Oh, je sit. Poď sem. Ďalej. No ideme sa pozrieť tu do snežného biomu. Počkaj, zoberiem si potom aj tamto. To ide. Zoberiem si tu nejaké cocoa beans, alebo kakaové boby. Po slovensky samozrejme sa to takto povie. Lebo toto je husté. To je kakaový papier. Stačí mi jeden. Sliepky. Neviem, neberiem ich asi. Aj keď mäso by som potrebovala, ale ovce viac. Alebo viete čo, mäso sa vždycky hodí, že nemá. Veď oni pôjdu ľahšie ako nejaké prasta. Mám mäsko? Nemám, kde je? Kde ho dropla? Tu je. Dobre. Dobre, takže ja zabijem túto ešte sliepočku a ukončím to. A ešte tam tu, nech sa nepovie. Takže už sa stmieva a nemáme až toľko času. Takže toto ešte zabijem. Dobre, stačí. Takže tuto ukončím prvý diel. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, tak dajte like, poprípade odber. A pozerajte sa na ďalšie videá. A ešte, aby ste vedeli niečo zmeniť alebo zlepšiť, tak nebojte sa a napíšte do komentára alebo súkromný správ. Čus bus.